Čaute, motorajdáci, a zároveň vám prajem dobré ráno z Vyhni v strede Slovenska, kde sa konalo, ako môžete vedľa mňa vidieť, stretnutie priaznivcov značky BMW. No a práve importer značky BMW tu pripravil veľké prekvapenie pre tých ľudí, čo tu boli. Ja som mal šťastie, že teda som tu bol tiež. Ja som tu prišiel síce testovať inú motorku, ale importerovi sa podaril taký kúsok, že doniesol prvé dva kusy vôbec, ktoré prišli na Slovensku, nového Adventura. Tá motorka bola samozrejme predstavená v Garmiši v lete na veľkom BMW Motorrad feste, ktorý sa tam koná a ktorý sa konečne znovu vrátil do Garmišu. A je to samozrejme dlho a dlho očakávaná motorka. Keď sa minulý rok predstavila 13-ka, priniesla kopu inovácií, úplne nový motor, veľké odľahčenie, veľké prepracovanie rôznych detailov. A tá motorka hodne stratila teda na hmotnosti, ale pre mnohých jazdcov, väčších jazdcov, jednoducho im pripadala tá motorka malá. Pre nás, keď sme boli to testovať, sme si perfektne zajazdili vo offroade. Z môjho pohľadu jedno z najlepších GS v posledných rokoch, čo sa týka tých schopností v teréne. No ale to bolo teda vďaka tej kompaktnosti a obratnosti. Ale práve model Adventure je o niečom úplne, ale úplne inom. Je o veľkej nádrži, je o veľkej ochrane a je o veľkej robustnej motorke pre veľkého chlapa. Tá motorka, keď prišla, tak vlastne sme videli fotky. Ja som v Garmiši tiež nebol. A internetom sa vlastne prevalili teda všetky fotografie, oficiálne a samozrejme aj videá. No a ako to býva, znesla sa aj vlna pozitívna, aj nejaká negatívna, nejakých negatívnych kritík. Musím povedať, že ja som bol opatrný, pretože niekedy je to tak, že tie fotky hodne klamú a potom, keď máte možnosť si tú motorku pozrieť naživo, tak to vyzerá úplne inak. Na tých fotkách tá motorka vyzerá strašne hranato, jednoducho, ako keby fakt prirovnávali to, že z Lega a tak. Ale keď pri tej motorke stojíte, to sú všetko pekné, zaoblené, oblé krivky a vôbec to nie je tak, ako to v niektorých tých fotografiách proste vyzeralo. Nová Adventura naživo, podľa mňa, o 100 levelov lepšie ako na tých prvých fotografiách. Máme ju teda tu, tak by som vám rád o nej niečo povedal. Tak ako aj základný model, aj táto Adventura si zachovala tú možnosť také pomerne veľké variability. Jednoducho, tuto máme verziu Trophy, ktorá je ako keby taký balík, ktorá je prispôsobená, povedzme, že viacej offroadovou. Potom tam máte napríklad tú high level, takú tú 719 option Tramontana, tá je možno na opačnom pole v tom zmysle, že je to na také luxusné cestovanie, hlavne po cestách. Čiže ak chcete chodiť do terénu, máte kryté rukoveti a nemáte tu na smerovky. Tie smerovky v tejto časti vyzerajú dizajnovo akože fajn, parádička, ale ak chcete chodiť do terénu, tak to nebude najpraktickejšie. Hej? Takže môžete mať smerovky tu a môžete mať smerovky tu. Takisto, čo sa týka plexi, môžete mať elektricky nastaviteľné plexi, ktoré ovládate z riadidiel, a proste si meníte výšku a totálny luxus, alebo môžete mať malé, nízke plexy, alebo môžete mať proste takéto pevné, nastaviteľné vlastne ručne. A to platí vlastne po celej tejto motorke a Adventura v tomto smere išla ešte ďalej, pretože tu sa dizajneri vyhrali s kadejakými bočnými panelmi, či je to tento hliníkový držiak, alebo tento držiak. Vidíte, že sú tu kadejaké držiačiky na ďalšie príslušenstvo kapsičky. Môžete tu mať takýto hliníkový, môžete tu mať taký gumenný, dokonca v tých fotkách to si tiež toho ľudia robili srandu, ale tí dizajneri úplne vážne sem na ten gumenný podstavec vlastne si položili kávu. Tieto držiačiky sa nesú vlastne celou motorkou, tuto na nádrži, tuto na sedle, tuto je ďalší vlastne a rôzne vlastne potom príslušenstvo sa dá na to primontovať. Vravím, že zasa super vec, že si to môžete prispôsobiť podľa seba. Čo sa týka kufrov, takisto sú tu takéto krytky, je tu vlastne elektrické pripojenie, takže v kufroch potom môžu byť, týka sa to aj bočných, aj topcaseu, môže byť samozrejme USB nabíjačka a tie kufre sú tým pádom osvetlené. Čo sa týka podsedlového rámu, ten je tiež hliníkový, ale môžete si všimnúť, že je proste prepracovaný pre tú Adventuru. Ten základný model má taký odliatok a
takého iného tvaru a tu je to taký ako keby trubkový zvarenec, ale je to teda hliník. Ja nie som úplne nadšencom toho hliníka, je to fajn, je to ľahký materiál, je to určite drahšie a tak, ale neviem, že ja sa trošku obávam tej krehkosti toho hliníka. Predsa len oceľ je húževnatejšia a v prípade, že tá motorka je veľká, ťažká, dvaja, kufre, či nedojde k nejakému poškodeniu. A tí konštruktéri v BMW, keď som sa s nimi bavil pri predstavení 1300-ky, tvrdili, že to majú všetko na počítačoch prepočítané, vymyslené a že sa toho obávať nemusíte. Nakoniec 1300-ka behá už viac ako rok po cestách a nepočul som teda, že by s tým boli problémy, takže to je taká nejaká moja vlastná pripomienka, ktorá možno není vôbec založená na realite. No, samozrejme, Adventura, obrovská nádrž, v tomto prípade 30 litrov, to musí byť. Tu je pekný celkom detail, keď si všimnete, ako je tu na vyvedený všetok ten teplý vzduch z tých chladičov, tak je takto vyvedený do boku, aby vlastne nešiel rovno dozadu na jazdca. Samozrejme, Adventura má teda aj nejaké vyššie zdvihy. Je veľmi ľahko spoznateľná spredu, ak by náhodou ste prehliadli tie rozmery, tak Adventura má v sérii tieto doplnkové svetlá, ktoré sú takto pekne zahrnuté teda do kapotáže. Čo sa týka parametrov motora a elektroniky a týchto vecí, tak tam je to všetko také isté ako pri základnej verzii 13. Adventura prichádza ale s veľkou novinkou a to je systém ASA, Automated Shift Assistant. Je to systém, ktorý si môžete zvoliť dobrovoľne. Motorka príde bez spojkovej páčky a je vlastne elektronický systém, ktorý ovláda spojku a aj prevodovku. Čiže tam sa dá jazdiť potom v úplne automatickom režime. Čiže je to ako keby robotizovaná, automatizovaná prevodovka, ktorá prichádza ako veľká novinka od značky BMW práve v novej Adventure. Samozrejme nemôže chýbať radar vpredu, ktorý potom slúži pre dynamický tempomat, čiže ktorý prispôsobuje rýchlosť aj vozidla vpredu. Takisto má GSA tempomat aj vzadu. Ten slúži na varovanie pred nárazom zozadu. Ten predný tempomat má samozrejme aj túto funkciu, takže je tu aj front collision warning, čiže varovanie pred nejakou prekážkou, do ktorej by ste mohli nabúrať vpredu. No a takisto môže byť aj vzadu. Základná výbava je veľmi bohatá, jazdné režimy, všetky tie veci a ako to býva u Bavoráka zvykom, tak sa potom dajú dokúpiť jazdné režimy Pro, svetlo Pro s ďalšími funkciami a podobne. To už je akože štandard. Môžem si aj sadnúť alebo teda sa postaviť, aby ste videli, ako to vyzerá. Je to naozaj kus mohutnej obrovskej strojovne, tak ako sme zvyknutí. Tuto v nádrži je vlastne integrovaná skrinka a je tu aj USB-C nabíjačka, úplne presne skrinka prispôsobená na mobil, podobne ako to mala R18, tam je nabíjačka. Položíte si mobil a môžete jazdiť. Čo sa týka kľúča, samozrejme bezkľúčové štartovanie a podobné fičúrky, to hádam asi ani nemusím spomínať, rovnako ako farebnú LCD prístrojovku. Jedna vec je, ako tie adventúry vyzerajú, aké sú mohutné, ako to proste pôsobí. A druhá vec je, čo poznáme aj z minulosti, však som ich testoval a jazdil v podstate všetky generácie, tak tá motorka takto veľmi vyzerá. Je trošku ťažšia od základného modelu vždycky, nejaké tie kilá navyše tam sú, hlavne keď sa bavíme o, že si to natankujete plných 30 litrov, ale stále je to boxer, stále je tam tá veľká výhoda toho nízkeho ťažiska a stále je to motorka, ktorá je perfektne ovládateľná, či už na ceste, ale aj v tom teréne. Čiže ona hodne klame telom. Či mať základný model alebo adventúru, to je proste strašne taká osobná preferencia. Mne sa viacej páčia tie kompaktné motorky, ale vždy, keď sa na adventúre povozím, tak si poviem, že tie jazdné vlastnosti sú skoro rovnaké a na druhej strane tá obrovská ochrana aj pred vetrom, aj to pohodlie pre spolujazdca, aj všetko, to je proste vec, kvôli ktorej si ľudia tú adventúru vyberajú. Možno nikto nepotrebuje mať 30 litrov a dojazd, ja neviem, 500 km alebo koľko, lebo aj tak sú častejšie benzínky a môžete si doplniť
aj tú menšiu nádrž, ale celkový ten imidž tej motorky a tá mohutnosť je to, čo sa teda ľuďom páči. Ešte som nespomenul, ale samozrejmosťou sú aj tie ostatné vychytávky ako elektronický podvozok, ktorý si môžete zakúpiť vlastne aj s tou možnosťou znižovania výšky, čo znova pri Adventúre bude úplne že super, keďže je ešte vyššia. Takže keď zastavíte, motorka vám je zísť nižšie, po rozbehu sa znova vráti do tej jazdnej výšky. Ten systém sa dá pekne potom využiť, aj keď motorku nahadzujete na hlavný stojan, iba si sklopíte stojan, stlačíte tlačidlo a tam vtedy sa tlmiče dvihnú na tú najvyššiu úroveň a odľahčia a o to ľahšie sa vám tá motorka hodí na hlavný stojan. Takže to sú všetko vychytávky novej GS-y. Adventúry, tie kufre, keď som ešte spomínal, okrem toho pripojenia, sú to tie nové Vario kufre, ktoré viete si prispôsobiť ich veľkosť, viete si ich zmenšiť a viete si ich zväčšiť, okrem toho teda elektronického pripojenia. Toto teda bola trofina, môžeme sa ešte pozrieť vonku pred hotel, kde máme tú verziu Tramuntana. No a zastihli sme tu ešte druhý kúsok, ktorý dorazil na Slovensko a to je GS Adventure v tejto verzii Option 719 Tramuntana. Bolo to vlastne aj pri tej základnej GS. Tak ako som spomínal, tu je to už inak naladené. Tu už tie smerovky sú v týchto krytoch. Tu je elektricky nastaviteľné plexy, ktoré si z pohodlia vlastne menu pridvihnete, ale neukážem vám to, pretože tu samozrejme nie sú kľúče. Tá motorka tu stála celú noc. No a tu sú potom ešte ďalšie také rozdiely, čo som spomínal, tie panely, tak tu je tento gumenný. Povedzme, že držiak na kávu. Aj tento panel je vlastne zameniteľný a tu je vlastne bez tých prichytkov na to ďalšie príslušenstvo. No a čo sa týka Option 719, tak to je klasika. To sú proste pekné, luxusné, frézované doplnky. Tu vidíte stupačky, radička, takýto kryt hlavy valca, samozrejme páčky, ktoré sú nastaviteľné, takéto kryty brzdové a spojkové kvapaliny a podobne. To už je vlastne klasika, túto emblem na nádrži a podobne. Toľko teda také rýchle predstavenie. Túto motorku jazdiť nemôžeme. Vravím, sú to tie prvé dva kusy, ktoré prišli ku nám. Niekedy v polovici októbra by malo byť medzinárodné predstavenie niekde v Španielsku alebo tak, neviem. Pravdepodobne sa tam nedostaneme, pravdepodobne ani teda zo Slovenska nikto, neviem. Je to tam celkom obmedzené, ale po tomto termíne až je potom možnosť. A ak to počasie dovolí a budú tieto motorky k dispozícii, tak veľmi rád si ich samozrejme na Slovensku vyskúšam. Ja si myslím, že pre tých ľudí, ktorých BMW GS ani nezaujíma, tak nemusí trápiť, ako tá motorka vyzerá. A pre tých BMW fanúšikov, ktorí majú tieto motorky, tak si myslím, že treba bežať do showroomu a treba si ju pozrieť na vlastné oči a myslím, že zistíte, že tá motorka sa vám zapáči. Toľko teda odo mňa do tohto krátkeho videa. Ja chcem poďakovať importérovi značky BMW za to, že ma sem pozval a vďaka tomu som mohol na vlastné oči čo najskôr vlastne vidieť nového Advíka. No a ako vždycky vám všetkým za to, že sledujete videa. Dúfam, že sa pri ďalšom videu vidíme už aj pri jazdení napríklad na novej Adventúre. Čaute!